Čaute ľudia, ja som Alex Kvarter a vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dneska to bude nedeľný Akinátor, môj nedeľný špeciál, kde bude Akinátor hádať nejakú celebritu. Takže ja som si vybral rozprávku postavu Gina. Čiže môžeme začať. Je neexistuje, nie? Dokáže bojovať, samozrejme. Používa. No, neviem. No, nežije v Amerike. Není vo videohre. Určite nie z Japonska. Čo? Aha, nebol vo vesmíre. Je Európan. Není. No, to neviem. No, to určite nie. Tak to neviem, čo ani je. Není to Monkey? Pravdepodobne. Není. Nie. Nie. Áno. No. Tak toto neviem. Yes. Don't know. Nemá otca. No to neviem, asi nie. Yes. A uhádol. Čiže ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Tak ma podporte lajkom, odberom a komentom.